sa Matej Piešťanský, mám 17 rokov, behám Spartan Race. Bývam v Matejovci. Takže k tomuto športu ma priviedlo reklama na Facebooku. No a tam som si vlastne pozrel video a sa mi to nejako zapáčilo, vlastne tento šport, čo robím. Spartan Race je aj kolektívny, aj individuálny, ale ako proste to je tak, že tam sa beží v skupinách. Tam sa nebeží samostatne. K behanie chudne sa pri tom veľmi dobre a je to taká vlastne rekreácia pre mňa. Určite sa mi lepšie beha po teréne, lesy, lúky, ale aj po ceste sa mi celkom dobre beha. To je Spartan Race. Spartan Race je to vlastne beh cez prekážky v prírode. A je to vlastne náročný beh. Súťaže sú dostupné na stránkach www.spartanrace.sk alebo na Facebooku, na Instagrame, na príbehoch napríklad. Alebo vlastne, že keď som na tej súťaži, no tak tam aj vyhlasujú, že či sa uvidíme na tom ďalšom pretiku alebo nie. Najvýhodnejšie je registrácia cez internet na stránke spartanrace.sk. Tam si môžu vybrať, aký závod vlastne budú bežať, či šprint, to je ten kratší, ktorý má od 5 do 10 km, alebo super, tých 13 km a beast je 21 km, a však to je jedno. Potom môžu si zvoliť čas štartu, či budú behať o 10. To sú už vlastne také skupiny. Prvá skupina to je elita. Tam sa vlastne beží na čas, aj skupina age group to tak má. No a tá sú vlastne profíci. Potom bežia týmy a až po tých týmoch idú Spartan Open, tam sú úplne že začiatočníci, napríklad ja. Tu ich máš. No tak sú to medaile zo Spartanov, z Predátorov, z Rugged Race a tak, cestné behy. Táto sezóna bola taká, že sa mi podarilo získať dve tretie miesta. Jedno bolo na Dubníku, to bol vlastne beh Dubníkom, fitbeh muži. Behal som 2,5 km, skončil som tretí. Potom ďalšie bolo v Senici, to bolo Kopanice Race, tam som bežal 8 km a bol som tiež tretí. Druhé miesto sa mi podarilo získať v Hriňovej, ski centrum Košutka, tam som bol druhý. A bol som aj celkom dosť prekvapený, že som to takto dobre odbehol, lebo mal som vlastne zápal hrdla, horúčku. Takže som mal dosť obavy, že to nezvládnem, ale som rád, že som bol druhý. No a ešte mám dve štvrté miesta, jedno z Bratislavy, tam som bežal 5 km. A ešte jedno štvrté miesto som získal na silvestrovskom behu v Senici, ktorý som moc akože bez úspechu som to zabehol, ale však tiež bol som po chorobe a som celkom rád, že som tam aspoň bol. No, neúspechy v sezóne boli, ako bolo ich dosť, ale to boli zvyčajne na tých Spartanoch. Tam mi ešte nejde vlastne o výhru, ale aby som sa zúčastnil, aby som to všetko zvládol.
No a tie preteky sú veľmi náročné, hlavne že keď sa beží 21 km, to bol Spartan Beast vo Valčianskej. A bolo to celkom dosť náročné, lebo aj pršalo. A aj tie kopce, aj prekážky. Vlastne mal som 35 prekážok, ručkovanie, nosenie kýblov so štrkom a tak podobne. A vlastne už na konci toho preteku som mal strašné problémy, lebo som mal krče v lýtkach. To ma veľmi brzdilo. No a robil som 90 angličákov, to ma tiež dorazilo. Takže nohy som mal úplne odpísané, ale som to zvládol za 4,5 hodiny a som rád, že mám trifektu, tričko a medailu. Tak najväčší úspech je z roku 2017, to som bežal za žiakov. Bola to kopaničiarska desiatka a je to môj prvý pohár, čo som akože odbehol. A to bol taký závod, to bola taká rýchlovka. Vlastne od štartu som mal náskok, tých 100 metrov určite. No a som chcel vyhrať, lebo som mal na to, som natrénoval. Toto tretie miesto, to už som spomínal, že to bol tento rok na Dubníku, stará túra. Asi rok 2019. Áno. Bolo to tretie miesto, vlastne som mal takú stávku s tatom, že ak sa neumiestním, tak musím ich pozvať na obed. Wow. Takže som chcel byť v tom treťom mieste. No a od začiatku som bol v prvej štvorke. No a tam sme si vlastne aj tie pozície vymieniali počas toho závodu. No a nejak pol kilometra pred cieľom sa mi podarilo dostať na tretie miesto. Som si spravil náskok a som to dobehol ako tretí. Toto prvé miesto, to bolo rok dozadu na Starej Myjave, Rugged Race Extreme. Bežal som 15 km a vôbec som nemal pláne sa umiestniť, len získať medailu a to bolo všetko. To bol vlastne môj prvý taký dlhší závod, lebo som bežal 15 km a nevedel som, do čoho idem. No a vlastne na trati som to zistil, že aha, není to sranda. No, celý ten závod vlastne pršalo a bolo to veľmi náročné. Prišla silná búrka, takže som bol mokrý, fúkalo, to bol zabíjak pre mňa. No a hlavne ten potok, to bola veľká zloba. Ale tak prvé miesto tam bolo. A to je tak všetko. Tak v budúcnosti chcem sa tomuto venovať. Chcem tomu pokračovať a možno v budúcnosti budem aj na tých prvých miestach. Som druhák na strednej priemyselnej škole Myjava, mechanik nastavovač. No a táto škola ma vôbec nebaví. Tak robil som 2 roky karate. Potom som prešiel na florbal, ktorý som hrával 5 rokov a potom futbal. Čas mi ostáva, chodíme aj do sauny pondelky, no a ešte sem tam si zahrám futbal, florbal, to je všetko asi. Tréningy mám 4 krát za týždeň, útorok sú to intervaly, to sú šprinty do kopca, v stredu mám voľný beh bez času, potom štvrtok mám posilku, piatok mám na čas a sobotu cvičím tiež ruky a potom voľno.
stretching je dôležitý, vlastne aby nevzniklo nejaké zranenie, či už natrhnutý sval, natiahnutý alebo niečo zlomené. Sladkosti sa snažím moc nejesť, lebo tie vlastne spomalujú, ale tak raz za čas si dám. No a čo sa týka stravy, ovocie, zeleninu aj meso, všetko. Takže ľudia by mali hlavne začať aj trošku otužovať, aby sa im tá vlastne odolnosť voči tej chorobe zvýšila. No a behať by mali tak, že to dýchanie pri tom behu je veľmi dôležité. Dýcha sa nosom a vydychuje sa ústami. No a niekedy to nejde, napríklad, že keď sa beží časovka. Časovka je to, že máme trať dlhú 2 km a beží sa vlastne šprintom celá tá dráha. No a tam sa dýcha väčšinou ústami, lebo srdce nestíha prijímať ten kyslík. Takže tam hrozí zápal hrdla, ale nemusí hroziť. A že keď je človek chorý, no tak by radšej nemal behať, nesiliť to, lebo to sa mu ešte zhorší ten zdravotný stav. No tak behajte, ako je to zdravé, ale treba si to zdravie vážiť. Takže ďakujem, že ste pozerali toto video a bol by som rád, kebyže ma podporíte na mojom Instagrame, followom a aj nejaké lajky môžu byť. A teraz tak všetko. Takže môj Instagram je slovakrunner a budem rád za každý follow, like, koment na fotku. See you.